Toto je Sandokan. Má 32 rokov a hľadá si partnerku. Dobrý deň, poďte ďalej. Poďte, toto je môj príbytok. Poďte, poď, nech sa páči. Tuto ja bývam. Toto je môj príbytok. Tak, tuto by som chcela, aby ako dievčatá tu boli so mnou. Tu mi môžu navariť, že? Tu je šporák. Majú veci. Tuto ja niekedy prespím, keď prídem niekedy neskoro z krčmy domov. Tak. Som nezamestnaný. Žena ma opustila, že vraj smrdím. Ja si to nemyslím. Moja predstava je taká, že dievčatá by tu mohli akože, že navariť a roztriediť. Tuto si môžu odložiť do skrine veci a tu sa môžem vykúpať. Ich okúpem tuto a tak, no, chcel by som, aby teda žena hlavne mala rada mňa, alkohol a hazardné hry. Takže moja predstava je taká, že partnerka ako nemusí byť krásna. Ne. No hlavne, aby mala... No. Deti nie sú problém, ako to môžeme využiť, ako sa dá na otrokov. Tak. No, teším sa. Poďte, ukážem vám ešte one. Toto je rozvedená Federika, vek 32 rokov. Tak tuto bývam, aj spolu s manželom. Sme rozvedení. I love you, baby. Toto je jeho chladnička, toto je moja chladnička. Každý máme svoje. Toto je jeho med, to je môj med. Baby. Každý máme svoje. Tento mlynček je babkin. Manžel ma bil, keď som bola s prvým dieťaťom v 9. mesiaci. Tak som si povedala dosť. A sme to aj skončili. I love you, baby. I love you, baby. Mám 9 detí. Všetko s mojim bývalým manželom. Iste sa pýtate prečo? Ja neviem, no mohlo by to byť možno kvôli tomu, že s ním mávam často sex. Jedno z vysvetlení. I love you, baby. I love you, baby. Rozvedený so závadami. Mimoriadne vyvinutá Broňa, 32 rokov, že by náhoda. Mám rada sex. Netajím. Veď preto sme tu, že jeden potrebuje kúsok toho druhého. Vždy nosím pri sebe prezervatív. No a tuto aj tak balím chlapov. Ja tu tak sedím, ťukám si do tej kasy. Oni prídu, ja sa pozriem, že čo máte v košíčku? Bagetku? No. A z 9 vždy 10 určite zbalím. Potom som tu taká vyvalená na tom pultíku a on ma tak mydlí. Sex som mala naposledy pred hodinou. Ale vy ste chrumkavý kameraman, Mojko. No, čo to máte v tom svojom košíčku? Bagetku? Rozvedený so závadami. Výčapnička Elvíra, 32 rokov. Neuveriteľná náhoda. Tak já se jmenuji Elvíra.
Jako jsem rozvedená nešťastně. Můj muž mě byl, když tady byl. A když tady nebyl, pak byl jinou. Ale já jsem velice citlivá povaha. Já bych neznesla nepřátelského muže. Hej, Karle, co mi tam lezeš? Co mi tam lezeš, Jako, já bych chtěla muže, pořádného muže, s kým by si mohla popovídat, nebo... Hej, tady se chlastá, ne? Nespí se tady! Hele, nelez mi... Jo, to jste vy. Jako... I muže ze Slovenska. Protože kamarádka říkala, že muži ze Slovenska jsou citliví. Nevadí mi to. Tak nějako. Ale se mi tam neopírej jako. Preboha, to kam nás vezú? Však tu dávajú mníšky dobrú noc. No skôr líšky, nie? Závisí od situácie. Máte srandu jako na Slovensku. Ale kam nás to veze? Jede sem jako s krávama, ne? Mi to nepchaj do čumáku. Pán zvukár, čo máte v košíčku? Vítajte. Poďte ďalej. Nech sa páči. Tu som nachystal dievčatám, tu som dievčatám nachystal izbičky, každá má svoju, áno, tuto má ďalšia, tak. Ja len dúfam, že bude mať rád hazardné hry. To. Ty kokos, já se picnu. A aby bol citlivý. Pán šofér, prepáčte, nemáte klimatizáciu? Som im nachystal aj niečo na privítanie, zobnúť. Tuto môže byť ďalšia a majú tam, no, postele, je to skôr na dláške, ale... Hele holky, já jednou měla jednoho chlapa. Ja som raz mala dvoch. Čepic, vole. Ale s prezervatívom. Ale ty mi to nepchej do čumáku, jako. Oni hneď môžu výjsť von a tu kľudne hneď môžu šťať, teda cikať, že? No, a kakať budú tam. Tak, no. Tuto môžu, lebo hygiena musí byť, že? Tu sa môžu pekne zase takto osprchovať, pekne, lebo hygiena musí byť. Bývala mi hovorila, že smrdím, ale ja si to nemyslím. Nie, tak dúfam, že budú spokojné. Rozvedení so závadami. Vítajte. Som rád, že ste prišli. Ahoj, ja som Federika. Broňa, teší ma. Já jsem nějaká Elvíra. A ty? Ja som ja. Dosť bolo týchto oficiálnych rečí, poď ideme na rozhovor intímneho charakteru. Teda ja nie som vyberavá, ale jemu strašne smrdí košíček. Kde, jako? Tuto si nevyberám.
Rozvedený so závadami. Já jsem velice šťastná, že můj muž, když mě byl, tak mě odbil čuchovičidla. A my se Sandokanem... Já to zví, že se klupnu do prdele, nebo co? Nezví, jo? že tady se Sandokanem budeme opravdu šťastní. Ale nechci to netkoj. Ale môžem ťa potom... Šuně. A žili spolu šťastne 32 rokov. Tak tomu sa hovorí súd.